Čau, ahojte všetci, ja som Miňa a vítajte v Call of Duty Black Ops 3 Zombies. Tak dneska budeme hrať Call of Duty Black Ops 3, ale v game mod Zombies. Budeme tam štyria hráči a budeme strieľať proti zombíkov. No najskôr musíme nájsť zbrania a kúpiť si ich za peniaze, pretože majú cenu, ja neviem, a vždy začíname 500-kou. Že keď začíname hru, tak máme len 500 dolárov alebo proste eur alebo niečo takého. Celkom dobrý. Pripraviť. No, takže sú tam štyria ľudia, ktorí prežili, alebo proste sú normálni a všetci ostatní v meste sú zombíci. Sú tam aj kola, keď sme už na väčšom kole, tak sú nezničiteľní. Takže táto mapa sa volá Shadows of Evil, Mark City, USA. Ideme na to. A začíname aj malou zbraňou. Oh. Ďakujem, že si mi otvoril dvere. Rýchlo hore, hore, tuto. No, tam. Vyzerám ako chobotnica. Chodiaca. Máš. Tak max ammo. Perfect timing, just what I needed. I could have done with this back on the beat. Aha, máme tamto aj tomto. Rýchlo musím toto zobrať. Vo výduchov ja. Táto zbraň stála 500. No dobre, idem s tebou. Pusť to. Dobre, pozor. To, čo hovorím v hre, tak aj oni to počujú. Bože, to som nemal robiť. Proste budem len bežať a nič ne. Potom ho zachránim. No, trochu dlho to trvá, toto. No, už ho môžem oslobodiť. Teda zachrániť. Alebo dať mu injekciu. Musíme pozberať takéto príšerky, alebo čo je to, a musíme ich pozberať 4. A keď ich pozbierame, tak musíme ísť na vlakovú stanicu dole pod zemou. A tam pustiť Pekka Punch. Pekka Punch je to, že keď tam dáte zbraň, tak budete mať proste budete mať silnejšiu zbraň. Gulomet. Super. Tieto sa volajú Mystery Box.
a dá sa za 9 či $50 alebo proste peňazí to môžeme otvoriť a proste vybere nám to hociakú zbraň. Zobrite. No, čo tu majú pre mňa? To nie je zlé. Oh, double kill. Teda, no, triple kill. Toto je dobrá brokovnica. Čo, sme už len traja, niekto sa asi odhlásil. A na niečo som zabudol. Tuto ísť, aj tuto. Toto tam dať a rýchlo otvoriť dvere tam dole. Čo sú? No. Dole. Hore, hore. Čo sa stalo? A. To je super. Kde sú ďalší? Insta kill. To znamená, že jednou ranou môžeme zabiť zombíka. Alebo proste jedným nábojom. Rýchlo taďal to. A dole. Na túto zbraň nemám peniaze. Halo? Double points. Rýchlo, pustite to. Super. Teraz musíme dávať... Pozor, bože! Ďakujem. Keby sme obidvaja zomreli túto, tak toto zastaví a... Budem musieť začať odznova. O, už to skončilo. Bože, je ich tu ešte viac. Bože, nechajte ma. O, Margva. Tento obor sa volá Margva. Dvojitým V. Musíte otriafať do pusy, ktorú má otvorenú. Nie. Ju. Musíme toto... zobrať. Koľko kilov som s týmto dal. Tak fajn, máme ich dva, ešte ďalších dva a máme pick a punch. O, super, ďakujem. Otvoril si nám dvere. Neznášam tieto muchy, alebo možno sú to talóni.
Chodte preč, bože. Bože. Hej. Pomôžte mi niekto. Ďakujem, Nero. Je ich ešte viac. Ja som zase na niečo zabudol. Kde sú tie muchy? Keď ešte poslednú zabijeme, tak máme max ammo. Hneď čo som to povedal. Magic man, you got something to do with all this? One of your spells go wrong or something? No, I'm an illusionist. I deal in misdirection and theatrics. This is something else. Tak pôjdem sem hore. Automat funguje, tak môžem ísť to a toto pustiť dole. Je tu všetko? Myslím, že hej. Bože. Radšej tuto otvorím dvere. A kúpim si AK-čko, zbraň. Pekná, že? Nuke. Radšej to dám. Keď na to pôjdem, tak všetci zombici zhoria. Nie úplne všetci na... Teda v meste. Ale v jednom kole asi. Bože, tam ten automat nie je zapnutý. Kde sú zombici? Rýchlo, rýchlo, toto. Pozerajte, čo teraz urobím. Zostaňte mŕtvi. Ako Resident Evil som povedal. Zostaň mŕtvi. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Spustiť automat. Rýchlo otvoriť dvere tam. Tam do tohto, neviem čo je to. Čo tuto píšu? The back lays barrel-less key. Čo to znamená? Preboha. Nechajte ma na pokoj. Zomrite už, prosím. Už to nemám. Insta-kill. Keď mi nechcete s tamtým pomôcť, tak to urobím sám. Nič nemáme k tomuto, nie. In the place of the city. Your place across here. Dobre, to už je tretie. Tretie miesto, kde máme získať tú malú príšerku. Neviem, čo je to. Čo sa stalo? Už môžeme poskladať štít na ochranu. Raketový štít. Pretože keď stlačím
keď tlačím RT, tak vyletím alebo niečo také a rovno do zombíkov. Bože, rýchlo, rýchlo zoberili, rýchlo zobrať, rýchlo to zobrať, inak tu prídu. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Fajn, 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 a teraz rýchlo utiecť. Rýchlo. Rýchlo, rýchlo. Bež ako o život. Rýchlo, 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 rýchlo. Rýchlo, bože. Asi by som skúsil to... Ten auto... Bože, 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 bože. Rýchlo, rýchlo. Bože! Chcel som ísť... medzi nich. Pomôž mi, pomôžte mi niekto. No, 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 no. Toto použijem. No a s týmto môžem zabíjať. Alebo už nie. Rýchlo musím ísť pre ten štít. Rýchlo, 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 rýchlejšie. A bože, to tu nepostavili. Aj, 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 aj. Odkiaľ zobrali tie štíty? Rýchlo, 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 rýchlo. Budú tu gule. Rýchlo, rýchlo, preštít, preštít, možno je tu. Nie, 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 nie. You just signed your own death warrant. Rýchlo preštít. Konečne. Blbe štíty. Blbe gule. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Rýchlo dostať. Musíme dostať ďalšiu tú vec. Najskôr toto. Jú. Rýchlo, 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 rýchlo. Už je... 11. kolo. A my nemáme ani... Bože, veď... On mi to ukradol. Musím ísť preto tam. Pre tú vec. Rýchlo, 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 rýchlo. Dobre, už to máme, môžeme ísť tam. Ha? Dobre, rýchlo vypustiť. Alebo čo to vlastne robia. Proste pôjdem okolo. On pozná toho mafiana. Nie, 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 prosím, nechajte ma. To bolo rýchle. Už môžeme konečne... ...použiť ten PK punch, ale nechajte ma... ...byť. Čo, to už nemám.
Máme otvorený portál, protože aby jsme išli do toho, do té stanice, tak potřebujeme... A ještě není otvorený, rychlo otvoriť a jít tady a... A jsme tu. Dobré. Rychlo jít sem. Rychlo, otvor sa. Otvor sa. No a jsme tu. Tu, tam je ten Pekka Punch. Aj tam tie dva, aj tam tie dva. A rychlo dať tam ten rituál, alebo tu gulu. Rychlo, rychlo, rychlo. Doufám, že nás nezabijou. Kaďal, kaďal. Ho, už to máme. To je Pekka Punch, ale za 5000. Aha, tuto je. Tuto je Shadow Man. A teraz je z něho chobotnica. Mám ještě stále toto. Ještě není mrtvý. No, ještě poslanou hlavu. A je rychlý. Dobré, mám 5000. Rychlo si můžem dát Pekka Punch. No. Mám Pekka Punchnu tu. Pekka Punchnu, to je AKčko. Pekné, že ano. Jasné, že ano. A oni si tiež Pekka Punchnu. Radšej ich budem ochraňovať. Kde jsou ty? A rychle max ammo. Ne. Ako keby na miesto normálnych nábojov strieľali laserové... laserové náboje proste. Už je čas použiť toto. Je to pekné. Bože, je ich tu ešte viac. Dvoch? Aha, veď je insta kill. Preč, preč, preč. Zomrite už! Jú, novú farbu som získal na túto zbraň. Potrebujem ďalších 5000, aby som si mohol Pekka Punchnúť toto. Do hlavy. Bož, budeme na nich čakať. Čo by zostalo, keby som to tam dal odnova? Nič, nedá sa to tam dať. Poďte si po mňa. Ha, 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 ha. Nie, nie, nie. Bože, choďte preč! Blbci, blbí! Nemohol som sa cez nich dostať.
Once again, I maneuvered myself to a position of relative advantage. Keď ste niekto videli video Žolíka a Kozúry, tak určite ste sa zasmiali, pretože on nadáva, bucha do stola. Proste zúri, ale najviac zúri, keď hrá Counter-Strike Global Offensive. Otco hovoril, že mi ho kúpi, keď bude mať veľa peňazí na karte. Pretože ja mám len to staré 1.6. No, sme zase tu, ale... Musím si ísť rýchlo preštiť. Než ma zase zabijú. Rýchlo, Mystery Box, daj mi niečo úžasné. Venovar. S mieritkom. Rýchlo si musím ísť preštiť. Rýchlo. Bože, chcem, aby som sa vyšmykol, chcem, aby som dal šmykačik, ale nie, aby som sa skrčil. Jaj! Nie! Blbý zombici! Bože! Blbý zombici! A už zase... prehrám. V 14. kole. Zdochni! Pane Bože! Keď ležím, tak... sa mi nedá. Super, on má Thunder Wall na tej zbrani. On sa má... A ešte má 13 tisíc peňazí, on sa má. A už za chvíľu už bude mŕtvy. Určite zomre. Alebo nezomre. No super, taďal to sa môžem dostať ku tomu boxovaciemu štadionu. Alebo je to telocvičňa.
Aj strašidelne kričia. Za chvíľu už nemá náboje. A ten tretí sa odhlásil. Teraz hrám s ním. Čo tam má? Ďalšia časť tej... Teda súčiastka tej zbrani. Alebo čo je to? Keď pozbierame tie tri veci, tak dostaneme takú zbraň, čo má všade oči a chapadla. Ale strieľa čierne diery. Keď to strelíme na tých zombíkov, tak... Tak pôjdu do tej čiernej diery a zomrú. No, nepôjdu do toho, ale vťahne ich to tam. Do tej diery a zomrú. Daj tam aspoň pásť. No. Tak, čo budeme na tej zbrani? Asi fireworks. Nie, má Thunder. Teraz má fireworks. Keď to do niekoho zombíka strelí, tak pri ňom budú strieľať, teda letieť ohňostroje. Preboha! Musím ísť rýchlo sem. Nechcem si míňať náboje. Keby bol pack-up punch aspoň na 2500, ale nie. Vymysleli to tak, že to bude na 5000. Rýchlo tadiaľ to preštiť. Nie, ešte nie som pripravený. Stále nie som pripravený. Super, už to môžeme postaviť rýchlo. Tak zbraň bude moja. Rýchlo. Musím ju dostať, než začne ďalšie kolo. A potom tu bude veľa zombíkov. Rýchlo. Pôjdem tá ďalto. Tá ďalto. To je jedno. Rýchlo. Postav to. Hey, that's assaulting an officer. Super! Toto je tá zbraň, čo strieľa tie čierne diery. Je trochu hnusná, ale... Keď strieľa tie čierne diery, tak je... hustá. Bože... Už sa to nedá. Náboje!
tuto zbraň mám, ale potrebujem aj normálnu veľkú zbraň, samopál alebo brokovku. Nie, stačí proste samopál. Zabijem ho nožom, chcem si šetriť to. Alebo proste... choď tam. No tak, chod tam. No. Vyšlo to. Ajajajajaj. Môžeme ísť aspoň vlakom. Alebo nie, proste pôjdem za ním, pretože má veľa nábojov. Keď nemám náboje, tak s čím mám bojovať? Nie, už zase! Mal som použiť tú čiernu dieru. Rýchlo, pomôž mi! Mám dôležitú zbraň, pomôž mi! Blbec jeden! Ani ma nechce zachrániť! Dúfam, že to tadiaľ to stihne. Zombici, radšej by som vás prevalcoval, ale nemám takú zbraň na prevalcovanie. Zachraň ma! Rýchlo, za chvíľu zomrem! Zachraň ma! Rýchlo, bože! Vy zombici, blbí! Keby ich rýchlejšie napadlo zobrať tie príšerky a dať ich na Pekka Punch. No poď vlakom. Ďakujem za to, že si to pozbieral. Bit triple six. Could you just not do that? Veď zabij už tých zombíkov. Chcem sa konečne respawnúť. Dúfam, že mi nejdeš zobrať tam tú zbraň. Prosím, neber mi ju. Nie, neber mi ju, prosím.
Aha. Veď ono tam aj tak není, či je? No, rychlo, rychlo pre tu zbraň. Ne. Ale nie. Bože! Už nemám. Zase bez tých blbých zbraní. Musím utiecť. Nemôžem zomrieť. Najskôr musím ísť pre štít. Alebo hneď si aj toto kúpim. Toto je... Táto zbraň sa volá Kuda. Červená obloha, biele blesky. Bože! Som nemehlo. Teda blázon. Blbí zombici. Čo z tohto vyrobil? Z týchto troch fúzov. Čo, keď ti niekto pozbiera tie tri fúzy, tak... niečo vyrobí. Aha. Privolal Ironmana. Vidíte? To je Ironman. Alebo to nie je Ironman, to je Civil Protector. Auč. Ale vyzerá ako Ironman. Keď tak lieta. A má úžasné zbranie. Rýchlo. Rýchlo pre tamto zbraň. Dúfam, že už zase... nezomriem. Sľubujem, že si už budem dávať pozor. Nechajte ma na pokoj! Toto zbraň je slabá. No, a už nemám peniaze. Ajaj. Teraz už musím zase postrieľať zombíkov, aby som mal 5000. Nie. Ochraň nás. Chcem aspoň insta-kill.
bože, zomri! Ha, no ten mystery box som zabudol. Rýchlo, rýchlo! Rýchlo, rýchlo! Mám to. Nevedel som, že to bude v tom mystery box, boxe. Vidíte, ako ich to tam ťahne? Aj. I think I used just the right amount of force. Nechoďte za mnou. A na tejto zbrani sa pomaly chodí. Skúsim ísť tadiaľ, to možno je tam. Nie, je tam. Nevedel som, že keď niekto s touto zbraňou zomre a tak sa dá do mystery boxu. Áno, áno. O. Prepáčte, že sa tak uhýbam, pretože chcem si šetriť náboje. Nechcem zase zomrieť. To je max ammo, super. Paciate kolo. Sem sa nedostanete. Pekné. A nie. Rýchlo, čiernu dieru. Nuke. Už mám 4650 a ešte 350 a mám 5000. Neboj sa, ja ťa zachránim. No, zachránil som ho. Míňam náboje. Už mám 5000, môžem si otvoriť Pekka Punch. Rýchlo. Ďakujem. Super. A ďalší Pekka Punch až za 2500.
Teraz si musím dávat pozor. Jsou to otvorené dvere? Jsou. Děkuji. Já děkujem tej hre, teda hráčovi. Instakill. No, můžem si dát ten další Pekka Punch. Ale musím rýchlo. Mám ještě toto. Ne, že se to neděje. Super, už zase jsem sám. Ale já vím, jak zachránit, použijem tohto. A musím to spravit rýchlo. Neboj se, já tě zachráním. Ano, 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 žiješ. Veď poďte po tom druhom. A zase je mrtvý. Zase musím jít pre něho. Ale rýchlo. Blbí zombíci. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Jinak už tam nebude. Nie, za čo? Ja už si myslím, že tuto hru natáčam dlho. Už. A rýchlo naspäť na Pekka Punch. Oni hovorili, že sa... youtuberi hovorili, že sa aj táto zbraň dá Pekka Punch nuť, len že je to ťažké. Zkusím to. A zase! Už mám toho dosť. A prostě si tuto rychle Pekka Punch nem. Rychlo, rychlo, rychlo! Fireworks. To bude stačit. Teraz nevím, kde je, musím stát ďalto. Je ďaleko, on je strašně ďaleko. Musím použít toto. Bože! Musím jít pešo, ale... A je po něm. Super. Už zase jsem sám, jako vždy. Prosím, nech je tam nuke. Ne, nechajte ma! No, privolal jsem Ironmana. A už žije.
za chvíli už nebudem mať štít. Kde sú tie... No tak, na môj štít, zastrelte ho. Už aj to nepotrebujem. Zastrelte ma do štítu, no tak. A ešte jedna rana už. Max ammo. Rýchlo, kde je max ammo? Kde je? Kde je max ammo? Asi nikde. Tu! Ah. Halo, Markva, ja som tu! A teraz musím dávať pozor. Zase. Všetko musím robiť sám? Bože! Chcel som len vypustiť toho Ironmana. Bože. Kaboom. Jaj. Pekný les. Fakt pekný. Tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like alebo odber a dúfam, že sa vám moje video páčilo. Tak na budúce zase natočíme ďalší diel. Ahojte!